Čo sa deje? Halo, stávame. Musíme, veď ide nás natáčať. Áno, samozrejme, keď nás natáčajú, tak stávam veľmi rada. Rada? Či ja som chlapec? Dievča. Halo, chcem vám niečo povedať, že my nastúpime na vlak, trochu uvidíte, ako sa pozvíme, potom to vypijeme a pôjdeme na vrtuľník a potom zapneme a budete vidieť vrtuľník. S čím sa rozprávaš? S akými deťmi? Ktoré nás budú pozerať. Dobre. Ahoj, deti. Ideme sa zbaliť. Dobre, poďme, kam ideme? Toto je náš kufor. Nevidím ho. Kde je kufor? Tu je. Ten je krásny. Poď. Daj kufor. Musím ho nezvať. Poď. Áno, ide. Sa Kaška chodí aj s kamerou na chrbte. No tak stávaj. Nič, to bolo len... To som mal štikutku. To bolo len taký omyl. Vždycky nám skákajú z tých... pardon, nič som nechcel povedať. Áno, pobehnite okolo. Okolo koho? Okolo tohto brány. Znamená napísané, že Zatvorené. Aha, Dneska zatvorené. sa nechodí sem, ale okolo. Tu je nejaký, ktorý sa volá, že Rád Slopington. Asi Rád Slope. Nevadí. Poďme. Tam sú správy. Ideme na Kde? vlak. Správy sú... Tam sa takto otočíme. Poď sem. Áno, už idem. Už sme na chodníku. Kamera musí trocha vyletieť. Tu je nejaká noha. Moja noha. Ale ty hráš tiež? Áno. Tak. Však tu je nejaký vrtuľník, ten nás tu čaká. Áno, ten nás čaká, len to je iný, akože to je iný vrtuľník. My ideme na ďalší. Tak za chvíľku skončí video. Pinkie Pie, sorry, ešte ideme ďalej. Ja sa nevolám Pinkie Pie, ale Flutter Pie. Flutter Pie, dobre. A tu je ten vlak konečne. To bolí. Veď ty ležíš. Musíš ležať, kde ja šoferujem. Áno. Počkaj, vykočil sa nám trochu vlak. Tak, No. Tak, konečne ideme. Ideme. Dovidenia, deti. Uvidíme sa na ďalšom videi.